naozaj za tou zábranou. Veľmi pekne ďakujem za disciplinovanosť, lebo vďaka vašej disciplinovanosti sme sa vyhli možnému úrazu. Múdra je tá siva však. Nechcel som to takto privolávať, ukážku, že prečo nastojíme na tom, ale vidíte to sami, proste zbytočne naozaj nie je to takto stane jedno. Čo? Tam. Kde tam? Tu buď. Pri otcovi. Táto disciplína je o tom naučiť tie kone, aby ťahali nás. Proste aj jeden, aj druhý. Tiborovi určite táto disciplína nevyšla podľa predstav, ale ste krajné publikum. On vie, že tie koníky samozrejme dobre. Ako ja zvyknem hovoriť, že aj ten čôň je len človek, nemá vždycky svoj deň. Niekedy sa proste stane, že aj tie koníky nejdu to, čo aj vedia, že majú na to. Proste stane sa. Ale ste prajné publiku, aj ja ste pekne vypreladili poklestom. Pán Kogibala sa môže pripraviť, o chvíľočku sú platy na mieste, sme na...